Tak dobrý večer všetkým. Vďaka, že ste prišli a vítam vás na Expert Talku VŠMU, ktorý je realizovaný pod Alianciou filmových škôl Film EU. Jedná sa teda o podujatia, ktoré organizuje každá partnerská škola a vždycky si pozýva iných hostí a hostky z rôznych oblastí z filmovej produkcie a oblastiam vlastne príbuzným filmu. Dnes by som rada privítala medzi nami Juraja Kucháreka, Brigitte Teplanovú a Dorotu Wolfovú, ktoré fungujú pod autorským duom Také scény, a tento Expert Talk bude venovaný scenografii, respektíve špecificky scenografii v dobovom filme. Na konci budeme mať Q&A, ale myslím, že je v pohode, že ak budete mať akékoľvek otázky, tak sa môžete pýtať aj priebežne. Avšak máme kocku, ktorú budeme hádzať kvôli otázkam, aby sme mali mikrofón, takže vždycky počkajte na mikrofón. A teraz by som už nezdržiavala a predala slovo. Mám začať, Juraj? Toto sa budeme asi stále takto pýtať, ale dobrý večer, ďakujeme, že ste prišli. Ja iba poviem, že ako máme nastavenú prezentáciu, ako sme to poňali, že bude to v takých 3 fázach, sa tak trošku predstavíme, aby ste vedeli, že kto sme, ale tak lightovo. Potom chceme prebehnúť nejakú strednú časť, kde budeme sa rozprávať o práci filmového scenografa v nejakých fázach a záverečná časť je práve venovaná ako keby prierezu tými fázami v jednotlivých filmoch, ktoré sme premiérovali tento rok. A to je teda Jurajov Duchoň a Potopa a naša Perla a Nepela. Tak asi začneme teda. Na úvod sme chceli trošku rozobrať pojem vôbec filmová scenografia, ktorá sa neučí vlastne na Slovensku a ani na našej škole, vysokej škole teda muzických umení. Máme tu len divadelnú scenografiu, teda vo fakulte oproti. A my dve z Brigy sme vlastne architektky z fakulty architektúry Slovenskej technickej univerzity. A tak trošku ešte som bola jednou nohou na divadelnej fakulte a Juraj je absolvent, teda asi to povieš ty, a do divadelnej fakulty, a že akým spôsobom sa vôbec sme sa dostali k filmovej scenografii, alebo ako nazvať filmovú scenografiu. Prečo je to filmová scenografia, Juraj, a nie filmová architektúra? Tak dobrý deň, chcem vás privítať. Teda študoval som divadelnú scenografiu tu na VŠMU v Bratislave. Prečo je to scenografia filmová a nie architektúra? Tak jednoduché vysvetlenie je to, že tá scenografia, to slovo jednoducho v sebe obnáša všetky rôzne disciplíny výtvarné, ako či už architektúru, alebo dizajn, alebo hmotnú kultúru. Čiže preto sa bavíme ako o filmovej scenografii, aj keď sa tomu často hovorí aj architektúra, lebo jedna z tých disciplín je architektúra. My to budeme mať trošku taký rozhovor ako pedagóg a žiaci, pretože tie skúsenosti, ktoré nás delia, sú veľké. Toto je iba na úvod také, že čo je vizualita filmu, aby, akože viem, že to asi rozumiete a chápete, ale je to taký akože jemný humor. Toto je akože obrázok z nejakého notoricky známeho filmu a je vystrihnuté vlastne vizualita, ktorá patrí teda hercom a kostýmu, a ostatné vizualita, ktorá je ako keby predmetom našej práce. Potom je ďalší obrázok, kedy je tá ďalšia vizualita, čo ostáva, čo možno nie je úplne predmetom našej práce, a toto je ako keby pomer toho, ako chceme, aby sa vnímalo, že sme dôležití v tých filmoch, pretože sa to trošku stiera tá naša nejaká podstata v tej filmovej vôbec profesii alebo v tom štábe. Ďalší slajd je, že prečo robíme filmovú scenografiu, tak tým sa dostaneme asi k nejakým pohnutkám alebo veciam, ktoré nás vôbec k nej dostali, keďže tu sa nedá úplne tou prirodzenou cestou k nej dostať. Áno, začínam ja. Teda, toto je obrázok alebo teda fotografia zo setu z Anny Kareniny, filmu z roku 2019, a konkrétne je to set od Sarah Greenwood. Ide o
o obrázok, ktorý mňa a asi aj Brigi nejak paralelne, ešte sme o tom nevedeli, ale ovplyvnil ako scenografická záležitosť, ktorá je veľmi štilizovaná, dokonca potiahnutá práve paradoxne do tej divadelnej scenografie, ale tak výrazne ten priestor vlastne, alebo vôbec ten film formuloval ten priestor, že sa človek mohol, alebo teda ja ako architektka mohla som sa zamyslieť nad tým, že vlastne ten priestor je pre niektoré filmy absolútne smerodajný a potom som zistila vlastne, že pre všetky. Takže určite je to ako keby tento úvodný obrázok tejto Anny Kareniny. Ahojte. Takže za mňa iba chcem povedať, že presne toto bol ten film, čo som počas vysokej školy videla a vlastne si uvedomovala, že tú architektúru sa dá využiť aj inak a že je to zaujímavé, ale vlastne vôbec netuším, ako sa k tomu dostať, ale však necháme to otvorené. A toto si chcem. A toto je ešte jeden obrázok, kde môžeme proste zalistovať trošku v histórii slovenského filmu alebo v dejinách a ide o teda televíznu inscenáciu Kubo a o Anton Krajčovič je scenograf, tuším. Dúfam, že som to dobre povedala. A je to, ďakujem. A je to tá scenografia, ktorá proste mi utkvela v pamäti možno už od detska, ako keby podvedome, alebo od dieťaťa. A postupne som vlastne zisťovala, že to je to, kedy sa ten priestor dá absolútne zázračne formulovať a vytvárať, ako napríklad tento nitový alebo lanová dedina, alebo povrazová scenografia v štúdiu. Takže to je veľmi taký silný moment tej scenografie. Toto je môj obrázok, kvôli čomu, že scenografovala vôbec prečo toto robím. Keď som sa prvýkrát dostala na filmovačku ako asistentka scenografa Juraja Fabriho, som si uvedomila, že ten štáb je ako taký mravenec. Mravenisko, pardon. A všetci máme jeden cieľ a vlastne to je ten film alebo video alebo čo vyrábame a asi každý si vie nájsť, že kto je tam ten na obrázku. Juraj si hovoril, že ty si tam hore taký rozmazaný a tak. Takže za mňa je to zážitok aj z tej skupinovej spolupráce vlastne. No a toto je iba taká naša konverzácia, čo prebehla, keď sme robili túto prezentáciu a Juraj, že teda ako vidíte, čo je tu napísané, že ako má vyjadriť v obrázku, že prečo toto celé robí, možno k tomu niečo povie presnejšie. Tak ideme ďalej. Tak prečo toto celé robím? Lebo mám rád filmy, to je asi prvoradé. V rámci nejakej vytvárania vlastného sveta a imaginácie, cez ktorú sa rozpráva príbeh, tak toto je, myslím si, že úvodný obrázok, ktorý to celé začína. A veľmi ma ovplyvnil môj pedagóg, docent Gruska, ktorý nás brával do Veľkého Borového za spoznávaním ľudovej architektúry. Cez film Perimbaba, cez ďalšie rozprávky, na ktorých pracoval, tak cez ne nám ukazoval, akým spôsobom sa robí na filme, cez pozíciu filmového architekta, scenografa. A toto ma veľmi ovplyvnilo v tom a hneď ďalší slajd by som vlastne to hneď aj uzavrel, že až tak ma to ovplyvnilo, že som začal vo veľkom riešiť filmy spojené s ľudovou architektúrou. Takže myslím si, že jedna z veľkých vecí, prečo to robím, je práve docent Gruska. No a tu vidíme Juraja v práci a to je pre nás, že prečo to vlastne robíme. Ďaká Jurajovi sme sa dostali k prvej reklame, vlastne aj k prvému veľkému filmu, lebo je zaneprázdnený človek. Takže mu ďakujeme a toto je tiež naše veľké prečo toto robíme my. Áno, lebo sme začali ako Jurajová náhrada a sme tu teraz s ním. Dobre, môžeme ísť ďalej. Tvorba scenografie, teda dobového filmu. Toto sme si dali takú tému, že prečo vlastne zrazu sa vyskytlo nejaké obdobie, kedy všetci vlastne tvoríme scenografiu dobového filmu, konkrétne trebárs my, ale je to aj podmienené tým, že prečo povieme áno na takýto film vlastne. A je to možno nejakým spôsobom, že konkrétne teda ja, že máme nejak podprahovo túto ako keby dobovú scenografiu alebo vôbec
A samozrejme sa bavíme o širokých dejinách, ale treba toto 20. storočie, ktorému sme sa venovali my teraz v týchto filmoch, tak mám pocit, že mám zážitý. Treba tento priestor je priestorom, ktorý som vydávala vlastne počas celého života až doteraz. A je to len fragment toho, čo všetko z neho na mňa vplývalo vlastne a kam som vedela zájsť inšpiráciami z týchto zážitých priestorov vlastne. A ďalší obrázok máme... To môžeš... Vlastne dobové fotografie, ktoré ma bavia, a keď chodíme aj po lokáciách, niektoré fotky sú vlastne z tých nie že dobových lokácií, ale často chodíme do starých bytov, ktoré idú na predaj a niektoré fotky sme tam aj našli a vlastne to ma inšpiruje. Takže aj tie fotky ma prenesú do tej doby. Juraj? No, dámy sa pýtali, že prečo sa toľko točia teraz dobovky a kde je tá hranica medzi dobovkou a medzi súčasnosťou. A myslím si, že je veľmi tenká aj v rámci toho stavania vizuálu, lebo napríklad tento film, ktorý tu mám v tom slajde, je vlastne súčasný, ale jemne štilizovaný a vychádza z rôznych dôb, ktoré kombinujem aj v rámci súčasnosti, čiže medzi tou dobovkou a súčasnosťou nemusí byť veľký rozdiel, ako sa to zdá. Podľa mňa teraz si ľudia vyberajú tie dobové filmy najmä preto, že sú témy, ktoré sa vracajú a sú zaujímavé v tom šate práve v tej dobe, v ktorej sa nachádzali, ale tá látka a tá téma je tu stále a dá sa rozprávať aj cez takúto vizuálnu podobu. Takže vlastne také zhrnutie je, že lebo sa niečo opakuje, nejaký princíp, že nejaká vlna proste tých dobových filmov a tých ponúk a teda dopytov prišla. A ďalšia vec je to, že nás baví sa inšpirovať nejakými dobovými konotáciami a snažiť sa ich vlastne nejakým spôsobom zhmotniť na novo. A ešte rozdiel medzi teda tou dobovkou a to bol tam ten podtitul a medzi súčasnosťou je v rámci nejakého nastavenia, že veľakrát, ak robíme teda nejakú dávnu dobovku, tak sme odkazaní na to vystavať to úplne na holej lúke, lebo nič také neexistuje, ako napríklad tu sú tie káble cez sklo, kedy sa Jozef Murgaš spájal diaľkovo, tak to je asi najväčší rozdiel, že napodobniť tú minulosť je o mnoho náročnejšie ako tú súčasnosť, ktorá môžeme vychádzať z nejakého rámca, ktorý je nám celkom blízky a daný a iba s jemnou úpravou ho vieme napodobiť. No a tu prichádzame do tej strednej časti, teda po tom krátkom úvode, alebo nekrátkom. A tu chceme prejsť vlastne tými fázami našej práce pri vytváraní filmu alebo filmovej scenografie. Takže prvý bod je nejaká predprípravná fáza, nazvala som to trošku bezrozpočtová, to platí trošku pre nás, Juraj už skúsenosťami má rozpočet hneď, keď mu ho oslovia. My ten rozpočet ešte nechávame v takých fázach, že sa chceme proste nejak zatiaľ môžeme uvoľniť a rozmýšľať všetkými možnými priehršťami vlastne nasávať inšpirácie a rozpínať tie nápady, až príde vlastne tá fáza toho rozpočtu. Toto je náš taký slajd vlastne, ktorý zobrazuje nejaké klasické alebo aj neklasické inšpiračné prúdy, cez ktoré sa proste vieme naladiť na ten film, na tú tému, na tú dobu a vyberať, čo z toho proste je pre nás dôležité. Veľa je tu vlastne, je to nepela pretkaný s perlou a je to vlastne prierez od nejakých fotografov známych alebo fotografií cez proste hudbu, ktorá určuje celé tempo možno filmu, možno nálady, cez skutočné fotografie a skutočné priestory až po nejaké pozostalosti Ondrejové, čiže pre úplne skutočné veci až po
až ceda cez inšpiračné obrázky, ktoré sú iba atmosférou a možno majú správnosť len v farbe alebo v nálade alebo vo svetle a nie sú priamo spojené s filmom, ale niečo nám to už do toho hovorí vlastne. Ja som zvolil tento obrázok, lebo tie počiatočná príprava je rôzna. Napríklad pri filme Potopa som sa dostal do týmu ľudí, ktorí naozaj mali ten film veľmi dobre pripravený a kde to mali naštudované z každej strany a nielen cez to bádanie, cez etnológov, ktorí im a nám pomáhali, ale aj cez konkrétne ľudské príbehy sme sa dostali k situáciám, informáciám, ktoré nám potom pri tvorbe toho filmu pomáhali. A ako dievčatá hovorili, že začínajú rešeržovať, tak človek začína úplne počiatočnú fázu s režisérom a kameramanom, kde hľadajú vlastne ako ten film, ako by mal vyzerať a ako ho robiť. A počas toho ja sa snažím nabádať režiséra aj kameramana nejakými vstupmi, či už presne z nejakých archívov alebo z nejakých zaujímavých filmov alebo videí. A takýmto vzájomným ovplyvňovaním sa dokáže vyvinúť komunikácia, kde si povieme, že ako to bude vyzerať a potom na základe aj toho, lebo jedna vec je teda tá formálna stránka, kedy sa človek snaží dodržať dobové reálie správne, ale to je iba jedna časť. Sú tam ďalšie časti, kedy dokáže tou výpravou pomáhať, ovplyvniť to snímanie a rozprávanie toho deja. A kročík po kročiku sa snažíme prísť na to počas tejto počiatočnej fázy, čo by tomu najviac pomohlo. A preto som zvolil túto fotku, lebo naozaj veľmi veľa v počiatočných fázach pomáha rozprávať sa s ľuďmi. Toto je konkrétne pán maliar, ktorého si zavolali z obce Ruské tesne predtým, ako zbúrali miestnu krčmu, kde čapovali vraj najlepšiu Plzeň, tak si ho zavolali, aby vymaloval. On ju vymaloval, narazili súd, vypili súd a išlo sa búrať. Tak prípravná fáza, teda už po tej bezrozpočtovej alebo takej, čo sme všetky nápady a idei pozbierali, tak ideme do tej realistickej, no toto ešte nie je úplne realistické, ale cez to sa dostaneme, kde komunikujeme vlastne so všetkými zložkami filmu, respektíve nášho departmentu a s režisérom a kameramanom. Náš department, rozumej, rekvizitári, stavbári, grafici, patinéri a vlastne naprieč vlastne celou skladbou výtvarnej zložky. Toto je len taký obrázok, že na začiatku si vytvoríme vlastne moodboard, ktorý je nejakým kódom a nejakým manuálom k tomu, ako sa v jednotlivých scénach alebo obrazoch správame k tomu prostrediu a čo si vieme vybrať. Toto bolo k Nepelovi tamto konkrétne. A toto je napríklad obrázok už ďalšej fázy, kedy proste je to nejaký výber zo skladov, z rekvizit, ktoré takisto podliehajú nám ako výtvarnej zložke. To znamená, že od proste tašky, detailu, nábytku po všetko musí prejsť vami a vašim schválením. A vy sa rozhodujete práve na základe možno tej palety alebo na základe psychológie postava priestoru. Čiže všetko je úplne už previazané s scenárom a s filmom. Toto je ešte jedna fotka k tomu, že tie rozhodovania sú vlastne na dennej báze v tomto procese, v tejto fáze procesu. Toto sú konkrétne valčeky, ktoré sú pre ten dobový film v tej druhej polovici 20. storočia, aj v prvej vlastne, veľmi dôležité. Vybrať si z toho je občas náročné, ale takisto to proste každý vzor podlieha nejakej charakteristike. Si iba toľko chcem povedať, že tá klasická architektúra, keď vyberáme tiež, že aká farba, buď nábytku, alebo zariaďovačky a podobne,
tak je to veľmi podobné s tým, že toto je dobovka a tým pádom sa musíme trafiť aj do tej doby, aj do tej atmosféry, aj vizuálu a do všetkého sa vžiť vlastne do takej doby, v ktorej nie sme a preto potrebujeme sa o tom veľa rozprávať a pozerať filmy a videá a rôzne fotky. Takže to je taký rozdiel. Toto je už vlastne tá ďalšia, alebo tá predfinálna fáza pred výrobou, kedy ide o výkresy, to znamená, že využívame svoje tie architektonické schopnosti, kedy sa rozkresľuje všetko vlastne do nejakej podoby, ktorú chceme dostať. Ako samozrejme, že to prejde rôznymi fázami, kedy sa vyradia naše nápady a veľkosti a podobné veci, aby sa to zmestilo do všetkých možných rozpočtov a predstav. A toto už sú zase Jurajové prístupy k tejto druhej fáze? Ja v počiatočnej fáze dosť veľa kreslím. Snažím sa nájsť ako vzťahy medzi tými jednotlivými lokáciami v rámci naviazanosti na konkrétne postavy. A na základe týchto vzťahov, ktoré si najprv si to celé budujem ako celkový nejakú schému toho, čo má ako fungovať, čo je v rámci nejakej sociálnej vrstvy a podobne je dôležité, tak potom sa mi vytvorí úplne konkrétny obrazec a potom idem až do tých menších a menších detailov, že čiže vlastne pri tých drobnostiach som až úplne na záver, že mám taký ako keby úplne opačný princíp, že nie z drobnosti do celku, ale že z celku do drobnosti. A tuto je napríklad na meste SMP, to je z filmu Duchoň, kde som riešil celý čas, že akým spôsobom spraviť vykrytie, lebo v podstate dobový film na Slovensku to je neustále vykrývanie. Tak tu som riešil, že akým spôsobom vykryť tie smery, ktoré sa naozaj nedali prerobiť. Tak som došiel s tým, že som si pozrel zo pár fotiek z minulosti, kde boli samé rozkopávky a napadlo mi, že by bolo dobre tam dať plod a že to tam je všetko rozkopané a plus som tam dal zo pár socikovských pútačov a mali sme to vykryté skoro 360 a plus sme používali reálne dobové dopravné prostriedky ako vykrývače, čiže sme si to vedeli týmto. Takto som pripravil takú jednoduchú maketu režisérovi a kameramanovi, kde sme riešili zaberovanie a čo kedy príde, aké auto a akým spôsobom by sme to mohli dať. Nakoniec sa to realizovalo aj tak trochu inak, ale myslím si, že im to pomohlo. Toto je napríklad také 3D vizualizácia lietadla z takej štilizovanej pasáže z filmu Duchoň, kde som to mal takto vytlačené a chodil som po obchodoch s látkami a hľadal som materiály, aby to fungovalo v tejto štilizovanej farebnosti. Výrobná vás. Prečo je to takto napísané? Ideálny stav versus stav scenografa, tak v slovenských podmienkach, môžem trošku na tú strunu asi, máme nastavené celkom ťažko tieto podmienky na práci na dobovom filme. Možno teda každý sa v tejto fáze alebo vo svojej profesii stretne s takýmito vecami. My trošku obzvlášť scenograf, alebo teda hlavný scenograf alebo filmový scenograf niekedy ani nemusí byť na placi, ale my sa často, akože my traja ocitáme na placi a vlastne niektoré veci si dorábame takmer sami, tak preto ten stav scenografa je ako keby taká humorná vložka do toho, že niekedy tam proste robíme úplne od stavby vlastne cez hlavného rekvizitára až po nejaké grafické alebo patinérske práce. A to vlastne toto je zber mojich fotografií. Ďakujem, Brni. Je to vlastne práca patinera, ktorú som suplovala. Brigi, asi povie viac. To sme to tak rozdelili, že vlastne máme niekedy takú situáciu, že urob si sám. A toto sa udialo viackrát, ako vidíme príklad pri poslednom filme, práve preto, lebo nám chýbajú niekedy profesie alebo finančné prostriedky. Takže sme chceli teda mať popatinovaný štadión a drevené mantinely, tak sme si to vyrobili teda. Áno, Dorotku vidíte na fotke. Je iba, že áno, to je tá fáza, kedy práve z tej predošlej fázy, z tých výkresov a z tých makiet a z tých vizualizácií sa to má už preniesť do tej reality, do toho, čo sme si nejakým spôsobom vysnívali, ale už je aj oklieštené. A potom ten stred ešte s tou
ozajstnou hmotnou realitou je ešte o to ťažší, že niekedy ten prenos toho nášho, tej našej myšlienky alebo idei je o dosť ťažší, aj keď má už nejaké vyjadrovacie prostriedky za sebou, ale nie každý to pochopí, alebo že ten prenos niekedy na všetky zložky nie je úplne taký priamočiary. Áno. No tam nám chýba podstatná fotka naľavo, kedy bolo proste, toto je práve ten princíp, že záchranná akcia alebo niečo, keď sme o 5 minút 12, áno, nejaká práca, keď sme na placi, je to záber z Perly vlastne, kde bola hotelová izba s jednou drevenou stenou zo socialistickej dyhy alebo z toho vlastne povrchu takého žihavého dreva. A my sme potrebovali dorobiť drevenú stenu vlastne na ďalšie stene. Ale samozrejme, že sa k takej textúre a k takému drevu už nevieme dostať. Ale naša stavba, mali sme zadanie, aby doniesli čo najpodobnejšiu textúru vlastne tomuto drevu. Aj keď nám tvrdili, že našli fakt podobnú, tak iba tá fotka, kde tá podobnosť proste je absolútne iná. A toto bola tá záchranná akcia, že sme proste tam povedali sme, že to je koprodukcia Slovensko-Rakúska, že do Rakúska pošleme trošku neskôr fotografiu, ako to skutočne vyzerá a s našimi chalanmi zo stavby vlastne sme boli kúpiť tmavý olej a svetlý olej a sa to vlastne takto akože natrelo na pasy a potom sa to rozotieralo do stratena a vlastne v tej kamere a v tom prítmi konec koncov to pôsobilo ako také, ako to žíhavé drevo alebo tá stena, ktorá proste tomu socializmu alebo no áno, tak pristane akože takému tomu vyššiemu socialistickému štandardu ako v tom bývaní a v tom hoteli, ktorý si oni vtedy dovolili. Takže to bola taká naša záchranná akcia, ktorá vyšla. Nemusí sa to stať, ale táto nám vyšla a tak sa z toho tešíme a preto to prezentujeme, že niekedy sa dá zachrániť niečo, čo nie je ani v pláne, ani vo vizualizácii, ani v ničom, ale proste ten scenograf na tom mieste tvorí a robí ten film. Tak ako spomínali dámy, cez výkresovú fázu po realizáciu, tak tu je kulisa a následná stýlka z minisérie Herec. To bola fáza, že keď sa to podarí tak, jak je to na výkrese, že sme mali tie záchranné akcie a u teba sa to podarí tak, jak máš. No, a teraz sa dostávame aj ku konkrétnym filmom a prejdeme tieto fázy s vami. Máme tu Perlu, rakúsko-slovenská koprodukcia, čo vyšla v auguste 2025. Perla je to film z 80. rokov, možno ste ho videli teda, možno nie, ale teda vraciame sa do 80. rokov Československa a Viedne. My sme z Brigy boli art directorky, to je práca pod production designerom, ale vlastne sme autorky nejakých slovenských lokácií a slovenských častí vo filme. A toto konkrétne inšpiračný obrázok, ako keď sa dostávame cez celé tie fázy, že inšpirácia až teda výsledok, tak toto je inšpiračný obrázok k obrazu výkladov. A ešte sa vráťme na tú inšpiráciu. Je to samozrejme nejaký rešerš, ktorý podlieha nejakým skutočným datumom, skutočnému osadeniu v Československu a podobne. Je to inšpirácia či už nápismi, či už proste zložením toho výkladu, aranžovaním toho výkladu, plagátmi, použitím nejakého pomeru tých politických plagátov voči tomu, čo sa vlastne predáva v danom obchode a podobne. A takisto možno spôsob, akým boli ukladané topánky, akým boli označené a podobne. A potom, keď prejdeme, tak vlastne je to zase tá fáza tých výkresov, kedy vypracujeme nejaký pôvodný stav, nejaké varianty, nejaký stav zmeny, až po vlastne detailný rozpis, čo v ktorom výklade bude. Až ešte je jeden výkres, ale to nemáme tu, kde máme presne farebnosť každého toho prvku v tom výklade, čo sa ocitne a tak toto vlastne dostanú všetci do výroby. A
Potom sú tu tie vizuálne fázy, toto je ten pôvodný stav, nachádzame sa v Sliači, v Kúpeľoch, toto je Kúpeľný dom Slovensko, je v takým stave, ako je naša republika a proste potrebovali sme to urobiť do krásnych výkladov z 80. rokov. Tak sa začnú nejaké zmeny, toto je nejaká medzifáza, kedy bolo treba, keď to tak trošku rýchlo preklikneš, tak si môžeme všimnúť, že sa tam naťahovalo vlastne celá tá omietka, tá zdrsňovacia, ktorá proste zakrývala tie polepy, ktoré sme tam nechceli. Na novo sa malovali vlastne všetky rámy, na novo sa robil vlastne grafický dizajn tých obchodov a rôzne tie výlohy, teda výklady, pardon. A následne na to, tuto síce nevidno úplne, ale nasleduje patina, aby proste tie obchody mali aj nejaký život a nebolo to tak, ako to vyjde z tlačiarne. A takže táto fáza je taká, no toto je tiež medzifáza vlastne, keď už do toho obchodu vkladáme tie dobové konotácie, ktoré nám to pripomenú, alebo teda upresnia. Toto je už záber samozrejme z natáčania, kde je postavená jazda a poďme ďalej, ešte jeden obrázok tam je asi. Aha, nie je, no. Tu sa stala taká vtipná vec, že vlastne tam sa postavilo veľa ľudí, hercov, takže úplne veľa nevidno, čo sme urobili, ale cez takéto lokácie sa dostaneme k takým ľuďom, čo bola jedna pani a keď si robila výklad s topánkami, tak ona sa zastavila, že ona proste 10-20 rokov robila v obuvníctve a že tie ceny sa píšu inak a ukázala ti font a kaligrafiu vlastne, že ako sa majú písať tie ceny a to bolo veľmi milé a taktiež tí návštevníci Kúpeľov si mysleli, tak starší seniori zväčša, že sa vlastne otvárajú nové obchody a veľmi sa z toho tešili, no potom zostali smutní, že je to teda iba na film. Áno, že to som chcela iba povedať, že tu sa spojila tá edukačná funkcia toho, že nás učili niečo dôchodcovia a zároveň tým, že to boli kúpele, tak povedali, že toto je vlastne jedna z procedúr, že ich to tak ozdravuje, lebo ich vracia do tých rokov, tak to tam sme potom aj nechali. Niekedy nás akože nutia to vrácať do pôvodného stavu, čo je prirodzené, ale toto nie. No a toto je ďalší obrázok teda z Perly, kde sú nejaké inšpiračné obrázky dvora z 80. rokov. Sú to buď fotky zažité, alebo moodboardy. Potom ideme ďalej. Toto je vlastne skutočný stav z nejakých obhliadok, kde proste sme v dedine Močiar, niekde na strednom Slovensku. Však Juraj poznáš. A je to nejaký starostov dom, ktorý proste len nedávno odkúpil, ale proste my sme si to vybrali ako lokáciu. Tuto proste niekedy výkresy fungujú aj takto. Je to jednoduchá škica, toto odpratať, toto zodrieť do betónu, tuto urobiť kolaje od traktora, tam urobiť kolaje od človeka. A potom sa dostávame k ďalšej fáze, kedy je už to vyzerá trošku zabývanie, že vlastne už prešla tá stavba, už prešli tie rekvizity a teda osadenie rekvizit, už to má nejaký život a vlastne posledná fáza je už natáčanie, kedy sa to zabýváva priamo s činnosťou toho herca, s atmosférou toho jednotlivého obrazu. Toľko asi k jednotlivým fázam, ktoré prešli naprieč Perlou. Duchoň. Hej, tak prierez fázami, ako dievčatá hovorili, že daj tam výkres nejaký, tak dal som iba takto nahodené trub lietadla do štilizovanej scény, kedy sme riešili štilizovanú scénu v lietadle, ktorá nakoniec dopadla, ale trošku inak. To uvidíte vlastne ďalej. Toto je vlastne z výroby, aby bolo vidno, že nie sme úplne že v ateliéri, točili sme toto konkrétne v Raffinery Gallery, takže tam sme si spravili provizorný ateliér a toto už je stýlka z filmu, ktorý vlastne tam asi 2 sekundy je to lietadlo. Tuto dole je inšpirácia, to je letisko Haneda, ktoré vlastne bolo tiež do tejto štilizovanej pasáže, kde je veľká choreografická časť, všetko je na kolieskách a toto už je vlastne z prípravy a nakoniec v závere stýlka, vlastne ako to dopadlo. Tiež to bolo asi 4 sekundy. Spomínané námestie SMP, toto je taký, nazvime to,
vizualizácia, ale vyslovene iba, že akým smerom by to malo ísť. A toto sú spomínané pútače, ktorými som sa snažil vykrývať smer k Manderlaku a k starej tržnici. Toto je z prípravy. Veľmi sa používa pri filmoch mokrenie podlahy, kedy všetko zaniká, ale niektoré veci vynikajú, napríklad tie oranžové kruhy, ktoré tam boli, tie sme museli zamalovať. No a toto už je stýlka, kedy vlastne vidíte, je to rozmazané. Ale naozaj niektoré veci sú aj zaostrené v tom filme, aby som nebol taký, že všetko je rozostrené. Tak Nepela, ďalší film náš. Tiež ste možno teda videli, neviem, či všetky teda ste videli 4 filmy naše, ale nie len naše teda, ale aj Jurajové. No, táto sekvencia naprieč fázami je teda zo sídliska, z toho obrazu sídliska. Nenašli sme také a to je princíp, akým sme sa k nemu dostali. Toto sú fotky takisto rešeršu Dubravky, vlastne sídliska zo 70. rokov, ktoré bolo v procese výstavby, malo nejakú takúto podobnú farebnosť. Tie farebné fotky sú asi 3, alebo teda ku ktorým sme sa dostali, ale čo bolo pre nás zásadné z tej fotky vidieť je presne tá surová farebnosť, tá bezzeleňovosť, že nemáme vlastne žiadnu vegetáciu, nemáme žiadne trávniky, žiadne stromy, žiadne kríky. Máme pôvodný mobiliár, pôvodné lampy, svietenia, lavičky, čo bolo také inšpiratívne vlastne celé pre nás. Aby sme uchopili to obdobie, že sídlisko je vo výstavbe, pretože my sme vo fáze, kedy sa vlastne Ondrej Nepela nasťahoval na nové sídlisko, pretože za olympijskú medailu dostali byty vlastne so svojou trenérkou. Takže inšpiračný obrázok, nejaké veci k tomu. Samozrejme hľadáme teda niečo podobné, nejaké bytovky. Obišli sme celú Dubravku asi 2-krát. Niečo sa nám možno zdalo, niečo bolo treba vyťať, s tým nesúhlasil niekto, možno ani my šťastí. Tak sme išli ďalej, boli tam nejaké intraky, mladosť, neviem, či niekto na tom býva, alebo nie, je to v prerábke totálnej, ale proste našli sme tam také dispozície, alebo taký charakter hmotový, že sa totálne podobal na tie dubravské byty, to sú tie balkónové, lodžiové, ale vlastne teraz sa celé zastavujú, ale aj tak nám tam nedovolili, alebo respektíve dovolili, ale za takých komplikácií natáčať. No a potom náš producent našiel, alebo proste mal takýto nápad, že vrátiť sa sem. Prezradím, je to Trnavka. Je to na opačnej strane od Dubravky, ale použili proste ten istý hmotový koncept. A tak sme tam prišli, my sme mohli s tým prvým podlažím teda urobiť, čo sme chceli. Tak sme to urobili, aby to vyzeralo ako tá Dubravka. Samozrejme tie panely, tam bola to slepá ulička, čo nám vyhovovalo. Vyčistili sa panely od trávy. Vlastne sme tuto naniesli nejaké geotextílie, kde sme nás hrňali hlinu, aby to pôsobilo vlastne ako to nové sídlisko. Aj všetko je také ako keby žiarivé, že sme moc tej patiny teda nepotrebovali, lebo sme chceli práve pôsobiť ako novým sídliskom, novopostaveným. Ale v skutočnosti sa to celé vlastne obohnalo dookola ešte green screenom a ešte tú fotku dozadu, keď vrátiš jednu, tak tam tí páni hore, vlastne oni celý čas sa vlastne mohli pozerať na to natáčanie, lebo my sme to rezali v tom prvom podlaží a potom sa to už robilo v vizuálnych efektoch. Chceli, aby sme pokračovali s rekonštrukciou až do hora, ale nám stačilo teda to prvé podlažie. Tuto sme na tom natáčaní teda. Môžeme prejsť. Toto je taká fáza, ktorá je tiež vlastne ako keby prácou architekta, alebo dielčou prácou, kedy v 3D softveroch vymodelujeme vlastne, alebo dokončíme ten model toho sídliska, keď si to predstavujeme a následne sa vlastne posiela tým vizuálnym efektom, aby tá architektúra alebo tá scenografia vlastne podľa tých predstav dostala ten charakter, aby sa to spojilo ten návrh toho architekta s vizuálnymi efektami. Takže aj takéto modely sú súčasťou, ktoré vlastne parafrazujú presne tú realitu, ktorá je v 3D. A toto je vlastne záber už z filmu, kde myslím, že máme fakt pocit, že sme na nejakom novom rozostávanom sídlisku. Aj vďaka vizuálnym efektom Magic Lab v Prahe. Ďakujeme.
Chcem povedať, že toto vyzerá strašne jednoducho, jak prechádzame tie fotky, ale my sme vlastne pol roka hľadali ten panelák, ktorý nemá plastové okná alebo nie je zateplený a to už plus ešte k tomu, že tá vegetácia mimo, takže na tej mladosti to sme boli skoro, že týždeň pred reálnou točkou a nakoniec sa nám to zrušilo, takže takýto časový stres je tam skoro non-stop prítomný, to iba tak hovoríme, že vyzerá to jednoducho, ale vôbec čo to so sebou náša, tak to ešte potrebujeme spracovávať. A toto je ešte jeden obraz vlastne z Nepelu. Ponúkame iba tie veľkolepé scény. Toto je štadión, teda majstrovstva sveta. Štadión mal 2 fázy, ak ste niekto videli film. Jedna bola taká tréningová, druhá bola majstrovstva sveta. Tie majstrovstva sveta sme, to si predstavujete ešte výzdobu, ešte raz toľko vlastne nejakých oplotení, nejakej ďalšej stavby, nejakej ďalšej prípravy, a ktorú sme vlastne robili za deň a pol vlastne. Že to bolo, že sme pripravili vlastne tú tréningovú časť a potom túto majstrovskú. Toto konkrétne je obrázok tiež akože od tej fáze inšpirácie. Existuje vlastne kniha, ktorá sa presne venuje majstrovstvám sveta z roku 1973, kde sú veľmi vzácne fotografie. A táto konkrétne tiež farebná, vlastne nejaký nástup, ale vidíme vlastne nejakú kvetinovú výzdobu, ktorou sme sa inšpirovali, nejaké proste ľadovcové výzdoby, to aranžérstvo presne a nejaké dobové nápisy, ktoré proste sú v angličtine, lebo proste to bol majstrovstva sveta, takže svetový šampionát, že predtým sme to menili vlastne zo slovenských nápisov, československých, kde boli iné firmy a nejaké iné reklamy do tých zahraničných. No, takže toto bolo taká predstava. Toto je skutočná lokácia teda. Je to štadión v Ružinove, Vladimíra Dzurilu. Je to klubový štadión, taký žlto, červeno, čierny, plexiskla, farbičky, logá, reklamy, žltá a tak. No, všetko, čo máme radi. Asi keď sme tam prišli vlastne na tej obhliadky, tak jediné, čo sme sa pozerali, sú tie drevené stoličky okolo. A ostatné, no, toto bola nejaká vizualizácia, ktorá sa má teda podobať na tú inšpiráciu, alebo tá predstava, áno, môžeme ísť ďalej. A toto už je tá realita, ktorá sa celkom s tou vízou trošku sa podobá, však, že a tak to bolo také, že no. A toto asi ešte môžeme povedať, že vidno tú páru vlastne z celého koziska, lebo sme museli aj preľadovať celú plochu, lebo sme sa potrebovali zbaviť tých log a tých čiar a všetkého. Tak sa vlastne tam rapidne zmenila teplota na tom štadióne. Tým pádom my, čo sme robili všetky tie olepy a ošatenia toho, tak nám nedržal ten textil ani tie baneroviny a všetko možné, čo sme použili, všetky fólie na tých stenách, tak sme sa museli trošku vysporiadať aj s technickými vecami, alebo teda naši stavbári. Ale tak toto je tá fáza pod. To sú nejaké veci, ako sa robí treba z drevený mantinel. Takto. A potom, áno, to je taká medzifáza. No a toto je už fotografia z natáčania, asi teda z filmu. Nie, ono je tam len... No toto je teda z natáčania, kde Jozef už korčuluje a toto je to dorobenie v tom VFX, ešte aj tej double tribúny vlastne a nejakých elementov, ktoré pripomínajú starý bratislavský štadión. To bolo taká tá stĺpová konštrukcia, na ktorej bol položený celý strop. To sa takisto modelovalo, strop už vo VFX, ale my sme robili ešte ten obvod vlastne a to sa stále konzultovalo, takže toto je ešte tá absolútne posledná fáza architekta, je presne tá konzultácia s takýmito vizuálnymi efektami a doľaďovanie, či už jedného transparentu, farby a podobne. A záver. Ja som vybral pár obrázkov. Toto je kostol v Svetliciach, kde sme pri obhliadke si povedali, že vzadu spravíme cintorín a že teda by tam bolo, v rámci scenáru tam bolo, že ho opravujú, takže by tam malo byť lešenie. Takže toto bola taká skica, že ako by to malo vyzerať. A toto už je proces toho, ako sa dával dokopy. No tak toto vyzeralo na záver. Ale nie, bolo to viacej vidieť.
Tam som chcel ešte povedať v rámci toho, že akým spôsobom sa pri tej potope pracovalo, lebo je to podľa mňa nesmierne dôležité povedať, že mal som to šťastie, že okrem teda tých vysídlených ľudí, od ktorých sme mali informácie, hlavne fotky, tak v Humennom majú taký klub fotografov, kde je istý pán Jozef Lauruských, ktorý pochádzal priamo z obce Ruské, o ktorej bol tento film. A bolo to šťastie, že on to dokumentoval, respektíve mal kopu fotiek. Takže vďaka tomu sme naozaj mali presné fotky a tento film, naozaj tá hranica medzi dokumentom a filmom niekedy neexistuje a bola to výhoda. Ďalšia etapa bola v múzeách a cez etnológov, ktorí nám pomáhali a celé sme to konzultovali aj s tými teda vysídlencami. A bol bizár, že niekedy sa rozchádzali v názoroch, že ako to bolo. Takže to je tiež, že niekedy je dobre mať viac zdrojov. Aj všeobecne pri ďalších filmoch, že sa snažím pracovať s historickými konzultantmi. Niekedy to nie je jednoduché, lebo aj hlavne pri tých technologických veciach. Napríklad pri Jozefovi Murgašovi sa mi stalo, že mi traja ľudia, ktorí boli z toho oboru, tvrdili úplne niečo iné. Na jeden obrázok, kde som sa pýtal, že čo na tom obrázku a na čo to slúži. Takže niekedy sa dopatráte k 3 rôznym výsledkom, keď oslovíte 3 rôznych odborníkov. Ako si sa rozhodol? Rozhodol som sa podľa pána, ktorý bol realizátor a ktorý hovoril, že všetko má overené a vie, že to tak bude fungovať. Toto je návrh, kedy bola rozlúčka s obyvateľkou. Zase bola výhoda, že sme vychádzali z konkrétnych fotiek, takže toto bola citácia alebo jednej časť bola citácia z fotiek, ktoré sme mali k dispozícii. To bola výhoda. Toto už je reálna stýlka z filmu. No, toto je hlavný hrací dom, kde bývala hlavná hrdinka. Našli sme takýto skvot, alebo jak to nazvať, ktorý sa nám zapáčil, že by to mohol byť hlavný hrací dom. Prišla nejaká tá návrhová časť, kde prišla skica, že by tam mala byť cesta a že by to malo mať úplne iný plot a že by to malo mať absolútne inú farbu a tak ďalej. A keď sme to konzultovali s majiteľkou, tak bola úplne v šoku, že to určite nie, ale keď sme to začali malovať na modro, tak sa strašne tešila. A keď sme to začali patinovať, tak nás preklínala. Takže to bol... A tuto je proces realizácie, kde... Pri dobových filmoch celkom bojujete so stĺpmi, hlavne telekomunikačnými, všade sú tie betónové stĺpy. Ja som s tým bojoval tak, že som to všetko oblepoval fóliami a mazali sme to tiež vo VFX a čo najviac, jak sa dalo. Alebo som to rozbíjal tým, že som tam nasadil reálne stĺpy staré drevené, ako tu napríklad, a potom gumolána napínal ako káble. Takže na toto už je potom reál. Ako ste videli, tam bola 2-metrová tráva a teraz ďalšia vec je, že takéto lokácie rád pripravujem dopredu. Tuto išlo o zažitý dom, ktorý je zabehaný. To znamená, že tam mala byť funkčná záhrada s vysadenými plodinami, kde bol veľký prehľad do záhrady, kde pestovali kukuricu, jačmen a tak ďalej. Čiže sme to 3/4 roka dopredu konzultovali s obyvateľmi, aby nám to presne sme si povedali, kde čo zasadíme, čo sa jak porie, kedy čo ako. A potom nám to zjedli jelene, takže... Ale tuto sme napríklad museli navoziť takúto suť, aby sme tam mali naozaj reálny dvor, lebo tam bola predtým 2-metrová tráva a sliepky a všetko. Takže niekedy to zabývanie je ako na dlho, veľmi na dlho, že to treba ideálne rok dopredu mať takúto lokáciu dopredu pripravenú, aby ste si ju mohli dávať dokopy, lebo ročné obdobia sú váš nepriateľ. Iné traumy, no. To je inak na inú prednášku, tieto mentálne stavy, myslím, v tomto priemysle, ale tu vám ukazujeme jeden príklad, že vystrihnutá scéna. Tuzex.
Toto sme vlastne od začiatku, jak sme začali skautovať od decembra 2024, hľadali asi 9 mesiacov alebo 8 tú lokáciu. My sme vlastne mali rozetapované, že v každom mesiaci sme točili 4-5 dní, nejak tak. A vždy sme si mysleli, že v tom ďalšom bloku natočíme Tuzex a tak ďalej. A nakoniec k tomu prišlo až v septembri. A to boli dotáčky, takže plus dni a vlastne, že úplne posledná scéna, že to bolo také pekné a vlastne tu vidíme rešerš, tu vidíme realitu. Sme boli docela spokojní a šťastní, že teda sa ten Tuzex podaril a super, to bolo grand finále. A nakoniec sa to nedostalo do filmu. Takže to sú také jemné veci v rámci strihu. No. Nakoniec sa to skončilo iba ako fotokutik. Že každý má fotku s tým, čo není vo filme a každý to tam možno hľadá, ale teda my to tam hľadáme, ale nie je to tam. Ešte iba k tej fotke chcem, že ešte prvé inšpirácie, že fakt to napravo, že Ondrej mal takto vyzdobená Bratislava, bola pred majstrovstvami ním a chceli sme dostať tú esenciu, tak preto sme to tam potrebovali, že toto je fakt reálna fotka, tá inšpirácia, ktorá nám úplne bola to taká hlavná inšpiračná fotka počas celého filmu Nepela vlastne, že to bola taká star naša. To je len také moje patetické zhodnotenie na konci. Povedali dievčatá, že aby ja som dal niečo, čo sa nedostalo do filmu, ale dal som, že dostalo sa do filmu, ale že ten princíp, že vlastne navrhnete nejakú veľkorysú dekoráciu, toto bol taký rýchly návrh a potom tuto budeme mať, ako dopadla takto je realizácia. No a potom z toho vlastne z tej stýlky, že máte to celý čas takto. Takže ale niekedy sa tomu nedá vyhnúť, ale stane sa. No. Ale aspoň sa to tam dostalo, vieš? Dostalo. Ešte v rámci prípravy dobových filmov, hlavne pri tom Duchoňovi, to bola dlhodobá príprava aj pri Potope a veľa vecí sa tam vlastne dostane aj z tej návrhovej časti, že vy navrhnete nejaké lokácie a veci. Samozrejme, že rozpočty sa robia niekedy iba slepé a nahádzajú sa. To znamená, že tie peniaze nemáte isté a robíte to v nejakých mantineloch, ktoré máte dopredu dohodnuté a vy sa iba v nejakom momente, bohužiaľ tak funguje slovenský film, dozviete, že koľko vlastne tých peňazí na to reálne máte a potom sa snažíte, keď to máte celé vystavané, nejak dodržať aspoň nejaký princíp toho, čo by ste chceli a musíte šetriť. Vlastne celý čas šetríte. To je vlastne, keby som to mal definovať, že spraviť si dobrú prípravu, lebo potom je to už iba riadená improvizácia. Toto je priestor pre vás. Ak máte nejaké ešte otázky a neunavili sme vás trošku, tak sa kľudne pýtajte. Budeme radi. Silko. Áno? Asi kocka však. Úžasný. Musíme zistiť, či to bude fungovať. Asi to funguje. Ďakujem. Ja som z animácie, tak dúfam, že to nebude nejaká že sprostá otázka, ale že vy vlastne vyhradzate časť toho rozpočtu aj na to, aby ste vrátili tie veci do pôvodného stavu, alebo niečo také? Asi poviem viac Juraj, ale áno, pretože sú to vlastne ďalší ľudia, ktorí sú prítomní tam celý deň a proste už len na ich prácu, že to musia vrátiť do pôvodného stavu, tak to sú vlastne ich človekohodiny, ako to voláme, čiže zaplatiť musíme tých ľudí. Takže áno, časť rozpočtu sa vyhradzuje aj na likvidácie tých priestorov. A akože dá sa to vrátiť do toho pôvodného stavu? Musí. Pani napríklad na tej Potope, tak tá trvala, aby sme jej to dali do pôvodného stavu, na to mala ako skvot predtým a vôbec tam nechodila. My sme jej z toho spravili funkčné hospodárstvo, tak sme jej to dali do pôvodného stavu. My máme ešte práve z toho Nepelu vlastne k tomuto vrácaniu sa do pôvodného stavu, tak my sme boli na tom intraku vlastne a triaky sme točili, jednu tú pôvodnú izbu, ktorú sme vyskladali z patchworku z nejakých 5 izieb, vymalovali, vyspravovali vlastne celú, sme ju dali do takého tip-top stavu a tá pani nám potom povedala, že to máme vrátiť do pôvodného stavu.
A my, že či naozaj, že či nechcú mať tú izbu jednu takú, akože sú rekonštruovanú, tak sme to vracali. Ale niekedy sa stáva, že si to nechajú tak a že sa z toho tešia. No to, že často sa boja, že prídu filmári a čo nám tu idú urobiť a hneď prvá myšlienka je to, že všetko chcú potom naspäť a až potom si uvedomia, že my tam vlastne nerobíme nič zlé, často to iba ako keby vyglancujeme a urobíme krajšie, aby to bolo dobovo pekné a stane sa, že vtedy povedia, že aha, však vlastne je to dobre, tak nám to môžete nechať. Ale nevždy na niektoré lokácie už je zákaz, aby filmári prišli. Takže s tým budem na veľa, presne. S tým sa trošku, akože na to chceme robiť takú osvetu, aby sa neničili tie lokácie, lebo nám zabraňujú, aby sme sa na ne vracali, tí, ktorí možno chcú tam vytvoriť niečo iné. Ďakujem pekne. Dobre, dobrý deň. A ja mám takú otázku ešte tiež k rekvizitom, že keby si nejaký rekvizit by bol... Ježiš. Keby sa nejaký rekvizit by bol taký, že ho by ste potrebovali zničiť, alebo niečo také, ako by ste to poriešili, že kúpite si to, alebo ako by to fungovalo? Aj keď tam je nejaký dobový, neviem. Vyrábajú sa atrapy. Veľakrát je aj, že sa tými rekvizitami bijú tí ľudia a musia byť gumené alebo podobne. Čiže veľakrát sa odlievajú a normálne robia sa napodobeniny alebo sa robí z cukrového skla, keď je to niečo sklenené alebo sa rozbíja nejaká vitrína alebo okno, tak všetko sa robí tak, aby sa im nič nestalo. Mám otázku ešte. V tom filme Potopa, keď môžem, neviem, či môžem povedať spoiler, ale vlastne niečo veľmi veľké sa tam zničí, ten dom. A teda to je moja otázka, že ako a prečo a že... A podarilo sa nájsť pôdorysne rovnaký dom, ktorý sme namalovali rovnako a vybavili sme jeho zbúranie, tak sme ho zbúrali. Ďakujem. Točí sa to teda iba na jedenkrát. Na jedenkrát, áno. A potom teda tam ešte bol iný dom a ten bol VFX. Ale tento jeden dom, ten bol naozaj reálne zbúraný. Ja som sa chcela opýtať, možno to bude taká divná otázka, ale mne to napadlo pri tom Duchoňovi, keď ste točili to SMPčko, že čo je pre vás nemožné urobiť. Lebo napríklad to mi prišlo nemožné mne, že ten McDonald tam na tom SMPčku a podobne, že čo je pre vás také, že toto sa proste nedá urobiť na Slovensku napríklad. Bo to je tiež podľa mňa dôležité, že na Slovensku. Takže je to o dohode s režisérom a s kameramanom, že aký bude veľký ten záber. Lebo toto vie zachrániť, že nemusíte mať široké zábery. Takže asi sa dá natočiť všetko. Asi je to vec... Je taká, že najväčšia výzva možno. Možno môžem, že v rámci tých dobových filmov je to práve nájsť tú dobovú lokáciu alebo tú zachovalú architektúru alebo ten priestor. Napríklad tu na Slovensku fakt nemáme za sebou, že 2 domy, ktoré sú zachované, že keď už aj ten jeden nájdeme, nevieme točiť nejak ulicu alebo taký priehľad vlastne. To je šialené, že to sa buď stavia, alebo proste za tým treba cestovať do niekam ďalej a keď chceme točiť veľkomesto, tak minimálne do Prahy, že naozaj, že my nemáme kompaktne zachované nejakú architektúru z hociakého obdobia, nie len zo 70. alebo 80. Ale potom, keď sa teda taký solitér nájde a zbadajú to lokačný, tak to je vlastne všade. V každom filme, v každej reklame, že ono ešte tá autenticita a nejaká výnimočnosť je pri tých filmoch dôležitá, že aby to naozaj nebolo všade. Lebo proste tá autentickosť je dobrá, že to nemáte všade. Napríklad taká Luna je vychytené véčko vlastne a je aj u vás, aj u nás. A je to vlastne všade. Každý urobí vlastne trošku svojím spôsobom, ale predstavuje ten istý priestor, že presne je to o tom, že tam je tá architektúra, tam je ten zaujímavý pôdorys, ale je jediná vlastne. Preto tam
sa vracajú filmári často. Ďakujem. Aj my. Moja otázka je, že ako vnímate, ďakujem. Ako vnímate rozdiely medzi režisérmi o vzťahu k scenografii, s ktorými ste pracovali? A potom podotázka, či je niekde nejaká hranica, či ste niečo také zažili, kedy už ste neboli ochotní ďalej spolupracovať, lebo už by to ovplyvňovalo vašu ako keby profesnú kvalitu. To znamená, že buď bol ten režisér ignorant, alebo z produkčného hľadiska trvali na niečom, čo už bolo pod hranicou vašej akceptovateľnosti. Tak ja mám asi šťastie na režisérov, že zatiaľ som režisérov ignorantov nestretol a že každý režisér je iný a má iný spôsob práce a aj postupov. Mám pocit, že je to celkom aj podľa skúseností, aj podľa kameramana, za kým pracuje, lebo je to naozaj rozdielne. A teraz tieto posledné 2 filmy, ktoré ste dnes videli z toho nejaké veci z Duchoňa a z Potopy, tak tam boli 2 rozdielne princípy a postupy. Tá Potopa je naozaj dosť dokumentárna, citlivá, intimná vec, kdežto pri tom Duchoňovi naozaj to bolo veľkolepé, celé to bolo robené cez pesničky a cez choreografie a scenografie televízne a tým pádom to boli absolútne rozdielne postupy, kde pri tej Potope človek hľadal tú autenticitu tých dobových vecí toho miesta, tak práve naopak, že tá opulentnosť a napodobovanie tých estrád, tak tá koncepcia tam bola iná a aj práca s hercom a nehercom pri tej Potope, kde režisér sa vybral cestou ísť s nehercami práve pre tú Rusinčinu, tak to bolo zaujímavé. Hlavne z toho dôvodu, že teda nemali scenár a veľakrát to pre mňa ako scenografa bolo zaujímavé, že sme im vytvárali situácie. To znamená, že keď sme spravili Dom hlavnej hrdinky, tak sme jej tam vytvárali situácie, ktoré sa jej tam diali a ona o nich nesmela vedieť. Tak to bolo pre mňa zaujímavé. S tým som sa nestretol a neviem, či sa ešte stretne. Tak my máme tiež zatiaľ za sebou dobové filmy tieto 2. Jurajovi sme tiež oklieštili ten počet na 2, aj keď ich má veľa, ale aby sme sa vyrovnali, ale nie. Ale tak sme pracovali vlastne, alebo vieme porovnať prácu týchto 2 režisérov, ale boli sme blízko práve ku Gregorovi Valentovičovi ako k režisérovi Nepelu, pretože tam sme boli ako za tie architektky hlavné, alebo za production designerky. Podľa mňa v každom dni sa našiel ľudský nejaký spôsob, prečo ten film opustiť, ale potom následne sa našiel, hoci ktorý z nich, či Perlu, ale následne sa našiel vždy nejaký dôvod vrátiť sa. Sú veci práve, čo determinujú peniaze a čas, kedy dochádza k zbytočným vlastne veciam vo výrobe, alebo situáciám, ku ktorým ani nemusí dochádzať, kedy proste niečo sa také stane, ale vôbec práca akože s režisérmi, s Gregorom hlavne, aj so Sašou Makarovou, ale sprostredkovanie trošku, ale takisto to bolo veľmi inšpiračné. Ja si myslím, že že tam nefunguje ten dialog, tak buďme my z toho, jedine my, tak sme my z toho vonku asi odoskôr, ale tým, že sme si veľmi rozumeli na tej fáze komunikačnej a na tej predstave výtvarnej o tom filme aj vôbec, kam to bude smerovať a že sme si to vlastne spolu skladali ešte v tých predprípravných fázach vlastne, ako vôbec sa scenár dokončoval skoro, alebo tak to je veľmi krásna spolupráca vlastne. Tie podmienky, ktoré už potom alebo tie situácie, ktoré sa už potom diali, tak nezodpovedajú tomu, aký vzťah máme my s tým režisérom. A myslím si, že je to jedna z najpodstatnejších vecí sadnúť si s režisérom a rozumieť si s ním. A so Sašou Makarovou sme takisto mali podľa mňa potom tú vizualitu a všetky tie rozhovory veľmi, veľmi príjemné a že sa stretli aj v tých inšpiračných fázach, aj v tých výrobných fázach. Že tie konflikty vznikajú úplne na iných bázach, ako práve s režisérom, že
myslím, že takto som zodpovedala tú otázku. No, oni sú skôr o nejakom nastavení pravidel, lebo tie pravidla nie sú úplne nastavené v globále. Bavíme sa tu o dobovom filme, ktorý si vyžaduje nejaké úplne iné mantinely ako tá civilka a naozaj to mal by tam byť ten koeficient pri tom rozpočte úplne iný. Nedodržuje sa ten koeficient, dodržuje sa minimálne, ale naozaj, že keď idete robiť dobový film a upravujete proste každý záber, každú scénu na mieru, tak jednoducho tie peniaze to stojí. Potrebujete dobové rekvizity, potrebujete dobové látky, všetko. Každá vec sa prerába, veľa vecí sa stavia a tým pádom to ide do peňazí a ak nemáte tie peniaze, tak je to veľmi náročné. A je dobre vedieť, že asi s akým budžetom sa ide. Viem, že je to ťažké, že niekedy tie filmy sa šijú, že tie grantové systémy vlastne sú dosť neskoro. Sa rozhoduje, že koľko naozaj tých peňazí ide na ten film. Neviem, či sa to dá nejakým spôsobom zmeniť, lebo ako som spomínal, pri týchto niektorých dobových filmoch je dobré mať nejakú väčšiu prípravu a o mnoho dlhšiu prípravu a tým pádom vedieť asi vlastne, že čo idem urobiť, lebo dá sa ten film natočiť aj za menej peňazí, ale potom je to už úplne iný princíp a vy musíte vedieť, že aký film idete natočiť, keď ho pripravujete. Že nemá to byť nejaký výsledok náhody na konci, že tak toto vyšlo, lebo neboli peniaze. Máme nejaké ďalšie otázky? Tak, Ďakujem. Ja sa možno ešte spýtam, lebo tak mi napadlo, že ono je to celkom podobné akože babkovému filmu možno, lebo tam si vlastne tiež ako keby stavajú nejaké prostredia, tí animátori a tak podobne. Že či máte nejaký typ na nejaké obľúbené materiály, ktoré možno používate, aby ste fejkovali nejaké drevo alebo nejaké, ako ste hovoril, to cukrové sklo a takto, že či by ste nám vedeli poradiť možno niečo, nejaké takéto materiály na imitáciu nejakých povrchov, ktoré sú za dobrú cenu. Kľudne konkrétne veci. Baumaxi, môžete poradiť všetko. U vás je to asi ale v nejakej inej mierke. Áno, je to určite v inej mierke. No a že asi to je tam dôležité, aby tá mierka toho materiálu, lebo my veľakrát robíme s materiálmi, ktoré na blízku vyzerajú veľmi zle a na diaľku vyzerajú lepšie, tak to si viem predstaviť, že vy potrebujete tú štruktúru niekoľkonásobne zmenšenú. To je pravda, to mi nedošlo. Ale tapetuje sa, fladruje sa, používajú sa staré metódy, ako vždy predtým. A fólie škaredé, ktoré sa musia zbaviť lesku a podobne. Akože tá kamera naozaj vie byť niekedy milosrdná. Takže v tej diaľke je to kaplnka z polystyrénu. Neviem, či je to v pohode. Takže. A ešte dosť veľkým partnerom pre scenografa, respektíve pre celý film je svetlo, lebo to dokáže pomôcť našej profesii veľmi. Ďakujem. Ďakujem. A ja mám ešte takúto maličkú otázku k tomu cukromu. Skôr ma zaujíma, že či spolupracujete s niekým, neviem, obchodom cukrikov, alebo niečo také, že ako sa to vyrába. Alebo či to robíte sami, ako to funguje. Ja som to skúšal vyrábať sami, to je strašné. Ale na Barandove majú obchod na to a majú tam všetko. A to je obchod na film? Takže je to zamerané na film, divadlo. Vyslovene efektový obchod, kde sú všetky poháre zastúpené, ktoré si viete predstaviť. Ďakujem. No a nezvažovali ste, že by ste si otvorili takýto obchod na Slovensku? Lebo zjavne to je diera na trhu. Pri mojich podnikateľských schopnostiach, keby som si ja otvoril obchod na cukrové sklo, tak sa začnú točiť filmy, kde sa nerozbíja nič. Ja by som mala možno ešte otázku k tej rešeršnej fáze. Vy ste vlastne spomínali, že také dva najcennejšie ako keby zdroje sú práve rozhovory s ľuďmi, ktorí nejakým spôsobom si pamätajú na tie okolnosti, lokácie a podobne. A ten druhý zdroj sú vlastne fotky. Ale mohli by ste ešte možno viac povedať o tom, že aké sú nejaké ďalšie, ani nie že inšpiračné zdroje,
ale priamo zdroje, po ktorých idete, keď potrebujete niečo do detailu vyrešeršovať. A na to sa viaže druhá moja otázka, že do akej miery je pre vás dôležitá nejaká historická korektnosť alebo presnosť v tých dobových filmoch a naopak do akej miery ste ochotní voliť niečo štilizované, čo viete, že priamo do tej dekady napríklad nezapadá, ale do toho konceptu, do tej celkovej vizuality filmu to vlastne sedí. Len vy ako insideri vlastne viete, že to tam ako keby z dobového hľadiska v podstate nemá čo hľadať. Ďakujem za otázku. Tak ja to môžem možno na Nepelovi povedať práve. Tá miera tej štilizácie alebo viazanie sa na tú dobu je ako keby po dohode s režisérom, že kam až ideme. Že či ideme úplne striktne podľa toho, že kopírujeme alebo nejakým spôsobom sa snažíme napodobniť realitu, alebo sa trošku odosobníme a zoberieme si základné veci z toho vlastne a snažíme sa napodobniť len tú atmosféru. Ale zase, aby to nebol taký mačkopec, že tam tá miera je taká, aby vlastne po zhliadnutí filmu všetky generácie tomu uverili. To znamená, že tí staršia generácia, proste uverili tomu, že oni si pamätajú tú dobu a žili v tej dobe a tá mladšia generácia vlastne dostala adekvátnu alebo správnu vlastne konotáciu na tú dobu. A my v Nepelovi sme to mali vlastne, dá sa povedať, že striktne dané. Ide totiž ako keby o skutočnú postavu, a o známu postavu, známe reálie, veľmi pre určitú časť vlastne Československa, dá sa povedať, tak sme sa snažili a mali sme dostupný ten materiál. Bol to aj kinomateriál, to znamená, že mali sme dokumenty, reálne dokumenty Juraja Jakubiska, dokumenty z Československej televízie. Mali sme knihy, 2 vlastne publikácie o Nepelovi, alebo teda jednu o Nepelovi, jednu o tých majstrovstvách. Mali sme tie fotografie dostupné a strašne veľa vlastne pamätníkov, lebo si pamätali tie situácie. Ale potom sme mali aj vlastne taký vlastný rešerš iba tých priestorov, napríklad kaviarní, tých ulic a podobne, že je to cez fotografie, cez nejaké rozmýšľam, že čo je iné, ako keby, ale skôr asi tie nejaké videá, nejaké vlastne záznamy z Československej televízie, z reportáži. Takže išli sme v niektorých veciach fakt jednak jednej a tie, ktoré sme proste nemali ako dôkaz, tak sme si zobrali práve tú esenciu, tú inšpiráciu, ale tým, aby to bolo vlastne uveriteľné. Že dá sa povedať, že robiť úplne dobový film bez toho, aby som išiel po tých konotáciách, je trošku taká atrapa, ako keby. Ale vieme sa v tej štilizácii vlastne odpichnúť zase, to je fakt. Ale napríklad dodržanie, že my sme mali fakt, že telefón bol zo 72. roku, že nič nebolo staršie ako 73. Ale je tam jeden záber práve, kde je činohra Národního divadla v Prahe. A je to proste veľmi ikonická stavba, architektúra. Ešte pre nás to bolo vlastne dosť krč. Je to proste priznané, že to tam je kvôli tomu, aby sme sa vedeli stotožniť s Prahou a s niečím, trošku s nejakou future atmosférou, ale ako boli sme dosť zásadne proti, ale je to nakoniec v tom filme a je to presne tá otázka toho posunu. Že proste i pre niečo to tam je, že nie je to až tak, aby to proste úplne vyburávalo tú dobu alebo ten časopriestor, ale je to tá iná vec, no. Takže záleží asi od dialogu s režisérom. A je to aj v iných filmoch, napríklad vo filme Brutalista, ktorý som mohol vidieť, tak sú tam Tatrovky normálne, tam na tej stavbe chodia Tatrovky, do toho človek vidí, že sú niekde tuto za humnom nejakom kaštieli, že vlastne tie americké reálie tam prakticky vôbec neboli a vôbec to nevadilo. Čaute, tak mňa by ešte zaujímalo, že na akom filme by ste chceli pracovať v rámci scenografie, že čo je váš taký sen? No, za mňa úplne film Poor Things, Chuďatko, čo bolo vlastne štúdiovka Lisabon, štilizovanie, čo v Budapešti točili, tak to by bol pre mňa sen, niečo také podobné. Isto. Ja som mala Nepelu sen, mne sa splnil. Naozaj, sľubujem. Ja asi nejaké scifičko by som si rád natočil.
Ešte k tým dobovkám ináč vlastne dôležité je, že robia sa aj dobovky, ktoré sú staršie než fotografie a tam potom to rešeržovanie je úplne iné. Naozaj sa ide skôr cez maliarov, cez rytiny a tam je to väčšia fantázia. Ja by som sa možno ešte opýtala na to, že 2/3 z vás vlastne absolvovali VŠMU, máte skúsenosť aj so študentským filmom. Sú tam nejaké špecifika scenografie pre študentský film, či už z hľadiska tej low budgetovosti, alebo z hľadiska proste tempa tej práce, kedy je to všetko na poslednú chvíľu a veľmi akože DIY mnohokrát. Alebo naopak niečo, čo vás možno baví na tých krátkych formátoch alebo priamo teda študentských filmoch. Poviem, že 2/3 absolvovali, tá jedna z toho tak nakrátko, ale 1/3, čo neabsolvovala, má najväčšie skúsenosti so študentskými filmami, takže to dávam Brigi. Som sa musela nejak flirtovať. Tam sa dostávam naspäť zase k tomu, čo som mala to mravenisko, že mne sa veľmi páči, ako ten štáb a tí študáci si pomáhajú vo všetkom a vytvárajú nejakú svoju víziu. A to, že DIY presne vyrábame sami proste všetky tie scény, ale musím povedať, že takéto veci sa nám stávajú aj v tých profesionálnych podmienkach niekedy, čo není úplne super, ale deje sa to. Takže niekedy sa to tak prelína. A hlavne ja si myslím, že tie študentské filmy sú iba aj dobre preto, lebo ideme ďalej, proste kráčame pri sebe a tvoríme spolu a aj neskôr, keď budeme robiť väčšie filmy, to sa už deje, že sme proste tak prepojení a je to veľmi príjemné, že to vlastne začína tým študentským filmom a je to často strašne pekné, keď vidíme našich kamošov, čo sme sa tam stretávali a už robia veľké filmy, takže toto je strašne pekné. Ja len takú realistickú poznámku ešte, že vlastne na tých študentských filmoch je filmový scenograf. To zažívajú aj títo vlastne divadelní scenografi toto oproti, že jak to povedať tak príjemne, že proste pre všetko, že to je, že sa spoja všetky tie profesie, že presne, že ako Brigi povedala, niekedy sme na to odkazaní bohužiaľ aj v tých akože profesionálnych podmienkach, ktoré nie sú až tak, ale že tu robíme úplne, že všetko, že vlastne väčšinu fotiek, čo máme z tých študentských filmoch, tak to je, že 5 IKEA tašiek alebo proste auto plné a že vlastne totálne si robí, ale to je vlastne každá si pozícia, však to asi viete, že produkčný robí všetko, kameraman robí všetko, režisér robí úplne všetko a tak podobne. Ešte čo je taký rozdiel, že často do tých študentských filmov vstupuješ už tým, že nie si rekvizitár, ale vlastne máme niečo vymyslené a prosím ťa, vyrob nám to. A teraz to, čo chceme aj ukázať vlastne, že ten scenograf je aj spolutvorca vlastne od nuly. Máme konverzácie, vlastne celý ten scenár prelusknúť spolu. Niekedy sa udeje, že tá lokácia sa zmení na inú lokáciu, keď proste prekecáme, že nebolo by lepšie tak a tak, že vlastne ten scenograf není človek, čo donese šálku a kávu, čo tam má piť ten herec, hej. A to by bolo pekné a podľa mňa sa to už deje v tých študentských reáliách, že prichádzajú na to, že to je dobré mať toho scenografa aj pre kameramana a vlastne pre režiséra. Celku tá estetickosť je tam podľa mňa cítiť, keď je tam ten scenograf. Sú ešte nejaké otázky? A ja ešte by som chcel, že nebojte sa oslovovať kostýmových výtvarníkov z divadelnej katedry na filmy. Lebo je to iná dimenzia, než keď si zoberete nejakého stylistu na film. Tak ja by som to možno uzatvorila poslednou mojou otázkou. A to je, že či si viete spomenúť, alebo vám tak naprvu napadne nejaký skill, ktorý vás škola nenaučila, ktorý ste zistili, že by sa vám to že strašne zišlo. Alebo naopak, či ste počas tej svojej práce na rôznych projektoch prišli na to, že nejaký skill, ktorý ste nikdy nečakali, že využijete pri tejto práci, prišiel vhod. My to tak máme z Brigi pomenované celkom. A to je, že chochmes. To je proste
akože schované za tú skills. Že proste, áno, sme architektky, že vlastne ja som bola síce tu na divadelnej fakulte, ale prakticky to bolo len nasieťovanie na kontakty, na to, aby som sa dostala vlastne tu, čo je taká trošku smutná vec, že neexistuje prepojenie s architektúrou a s filmármi, kde to prirodzene môže možno nejak fungovať, pretože na tej architektúre asi sú ľudia, ktorí presne majú ešte takéto vizuálne cítenie, ktoré má byť možno prepojené s nejakým dramatickým textom alebo s nejakým textom, s literatúrou, čo je tá vyššia hodnota. Ale Chochmes teda, je to niečo, čo presne, že ste v situácii, kedy viete kresliť, viete robiť vizualizácie, viete to asi postaviť, viete možno aj odkomunikovať. A potom príde vec, ktorá proste, že sa musíte vynájsť z toho, čo tam máte, s tým, čo máte. Že je to áno, ako krízový manažment, ale povýšený na trošku, na takú vec spojenú s tým umením práve asi, že použiť materiál, farbu, priestor ľudí a vytvoriť niečo, čo konec koncov vyzerá lepšie ako možno ako všetky tie veci, ktoré ste navrhovali predtým týždne. A je to aj vec trošku tej náhody správnej, ale je to aj vec tej skúsenosti toho, ale aj toho trošku nechám to Chochmes, aby to neznelo trošku neskromne. Za mňa je komunikácia veľmi dôležitá. Akože my, keď máme rekvizitárov a potrebujeme všetko vysvetliť, ale aj v rámci režisérov celý tvúrčí tím, myslím, že tá komunikácia v rámci mentálneho zdravia, tak to je dosť taká dôležitá téma pre mňa a myslím, že ako som hovoril pre celý tento filmový priemysel. Takže to je niečo podľa mňa, čo by bolo super, keby sme sa s tým začali nejak zaoberať. Není to síce skill, ale je to dôležitá súčasť toho celého. Asi riadenie väčšieho počtu ľudí, že to je taká vec, ktorá by ma nenapadla, ale v jednom momente je od vás závislých strašne veľa ľudí. Pri tých väčších filmoch je za vami akože naozaj veľký štáb a keď niečo spackáte, tak na vás čaká proste 40-50 ľudí, takže to je asi taká nejaká... A nič sa neučí a všetko je prepojené. To, čo vlastne... Takže je to taká. A ten Chochmes, ako dámy nazvali, tak to je u mňa tá riadená improvizácia, čo hovorím, že keď je človek dobre pripravený, tak potom príde ten Chochmes, že v tých kritických situáciách sa vie vynájsť, lebo má to presne pomenované, vie, čo chce tým dokázať, ako to má vyzerať a tým pádom to vie zimprovizovať aj z iných vecí. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prijali pozvanie na pôdu školy, že ste prišli porozprávať niečo viac o svojej práci, ponúkli vhľad do toho, čo robí filmový scenografka. Takže ešte raz vďaka Juraj Kuchárek, Brigita Teplanová a Dorota Ďakujeme. Ďakujem.